Tak ja to dám rovno takto na prvú. Ste v pohode, máte 6 a 4 možnosti pred sebou. Manžel tejto dotyčnej dámy, ktorá prišla, je spevákom? To bola dobrá otázka. No lenže tam sú dvaja. Tam no, je ex-manžel, ale... to je ex-manžel. No, no dobre, dobre. Tak určite je to Ivetka Malachovská. A teraz určite... si čakal tú pompeznosť, kedy sa to ozve. A my tichučko. Nie. To nie. Bola dobrá otázka, ešte neznamená, áno. Že bola správna. No, áno. Tak ja skúsim Soničku. Soničku Millerovú. To B je správne, áno. Áno, B. Čaute. Soňa Millerová. Soňa. A tá ahoj, štvrtá sa volá Andra Chabroňová. Jasné. Ale som rada, že ma menovali ako prvú. A vidíš, keď sa povedalo dámsky klub, hneď ste povedali, že Soňa? Aha, tak prečo sú tam tie nezhody? Prečo sa medzi sebou pretekajú? Ale zase vy ste tam veľmi silná štvorica, veľmi vyrovnaná. A sledujú vás nie teda iba ženy, pravdepodobne. Že je to taký ten lifestyle pre už dámsky klub sa to volá. To znamená, že jednak to vyplýva z toho, že moderátorky, ale pravdepodobne aj chlapi, nie, si tam prídu. Tak určite, vysielame 10 rokov, takže za tých 10 rokov vždy tí chlapi, ktorí aj pracujú, tak z času na čas sú chorí. A keď majú penku, tak na nás pozerajú. Po druhej popoludne, ale vieš prečo hlavne? Reprízujú nás v noci. Pozor, reprízy sú nočné, takže chlapi, ktorí nemôžu spávať, po tabletku, hej. Sa na nás pozrú. No a potom si myslím, že taký aktívny senior je a takých seniorov je teda dosť. Ale vieš, prečo sa na vás chlapi radi pozerajú? No prečo, no, povedz. Kvôli vám, kvôli moderátorkám, že ste naozaj šarmantné, preberáte tam naozaj rôznorodé témy. Ano. Soni, ty si už povedala, že dlho na obrazovke. Už nebudeme hovoriť o tom, že ty predtým už od 24 rokov si na obrazovke. Čo, od 20... Už skôr? Skôr, už 20... počas vysokej školy. Áno, áno, ako druháčka na vysokej škole som začala externe hlásiť a bola som teda hlásateľkou Slovenskej televízie.